Toto video bude o nastavení služby pre konkrétneho pracovníka a o dostupnosti služby v Pozrime si, ako momentálne vyzerá náš formulár. Táto služba nemá priradeného konkrétneho pracovníka a pracovný čas je nastavený od 8 hodiny do 18 hodiny. Teraz si uvedieme príklad. Otvoríme služby a klikneme na Upraviť. Priradíme k službe konkrétneho pracovníka a nastavíme mu pracovný čas, kedy bude služba dostupná. Pracovník bude vykonávať službu každý pondelok. Ostatné dni je potrebné v tom prípade vypnúť. Pridáme ešte jeden termín pre konkrétnejší príklad. Vykonané zmeny nezabudnime uložiť. Otvoríme formulár a pozrieme sa na vykonané zmeny. Vyberieme si nastavovanú službu a vidíme, že ju vykonáva nami určený pracovník. Služba je dostupná iba pondelky v 2 termínoch. Ale čo ak má byť služba dostupná iba konkrétne dni v roku? Ukážeme si, ako si to nastaviť. Opäť je potrebné otvoriť služby a dať Upraviť. Na spodku stránky nájdeme kolónku Dostupnosti služby počas roka. Tu si viete nastaviť konkrétne dni. Nastavenia uložíme a pozrieme sa, ako vyzerá formulár teraz. Je viditeľný len ten jeden deň v roku, ktorý sme si zvolili.